Basketbalový klub 1. BK Michalovce v spolupráci s mestom Michalovce zorganizoval v druhej polovici novembra akciu pre deti Bav sa basketbalom. V poradí už 8. ročník bol určený žiakom narodeným v roku 2014 a mladším. Vhodné podmienky na obľúbenú aktivitu našli účastníci v mestskej športovej hale v Michalovciach. Tento ročník bol opäť určený pre chlapčenské tímy s výnimkou jedného dievčenského družstva zo základnej školy Pavla Horova. Podujatia sa zúčastnilo 5 základných škôl z Michaloviec a jedna zo Sobraniec, ktoré spolu vytvorili 9 družstiev. Spolu sa do aktivít zapojilo 87 detí. Prvú časť podujatia tvorili súťaže družstiev na čas v slalome bez lopty, s loptou, prihrávky a streľba na basketbalový kôš. Následne odohrala každá škola po 2 basketbalové zápasy na základe náhodného žrebu. Cieľom podujatia bolo nielen predstaviť basketbal, ale podporiť hravou formou pohyb detí. Celkovým víťazom sa stalo B družstvo 6. základnej školy v Michalovciach.